Vítajte na našom novom videu. Dneska sa budeme hovoriť o tom, prečo sa oplatí investovať a nesporiť sa na vašom bankovom účte. Dneska som tu ja, Teo. A ja, Oliver. Tak, rovno začneme s otázkami. Ako náš sa hovorí, prečo sa oplatí investovať a nesporiť sa na vašom bankovom účte? OK, takže investovanie sa oplatí hlavne preto, lebo vás to ochraňuje, vaše peniaze to ochraňuje pred infláciou a takisto vám investovanie poskytuje budovanie vášho bohatstva, keďže vlastne, keď máte zainvestované peniaze dlhú dobu času, vaše peniaze, ich počet sa zväčšuje. Dobre, keď ešte hovorili o tej inflácii, čo je to vlastne tá inflácia? Dobre, no tak inflácia je vlastne jav, ktorý znižuje kúpnu silu vašich peňazí, lebo cena ostatných vecí, ako napríklad produkty a služby, sa zvýši. Takže napríklad pre príklad, keď ste si pred rokom kúpili za 100 eur nákup a inflácia sa za posledný rok zvýšila o 4%, tak tento rok si ten istý nákup kúpite za nie 100 eur, ale za 104 eur. Ale v základe investujeme, aby sme nestrácali peniaze na inflácii, našu hodnotu tých peniazí a potenciálne zarobili nejaké peniaze a zvýšili ich počet. No hovorili ste nám aj ten druhý príklad teda, že prečo sa oplatí toto investovanie, že to je vlastne budovanie bohatstva, tak nám povedzte nejaké príklady toho budovania. OK, takže také najzákladnejšie príklady budovania bohatstva sú napríklad, že finančná nezávislosť, takže ak investujete dosť dlho, tak keď budete napríklad na dôchodku, tak sa nemusíte spoliehať na dôchodky zo štátu a budete finančne nezávislí, lebo budete mať naštorené peniaze z investovania. Takisto investovanie je dobré budovanie bohatstva v tom, že si viete dlhoročným investovaním vybudovať pasívny príjem, napríklad z dividendov, čo je podiel na zisku akcie, alebo aj zo samotného zväčšenia hodnoty akcie. Ďakujem, že ste dopozreli toto video až do konca a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.